dnešná téma bude známe a neznáme poklady, minci na Slovensku. Je nám cťou privítať nášho kolegu, kamaráta, významného numizmatika stredoeurópskeho významu, teda doktora Mareka Budaja, pracovníka Múzea minci a medaily v Kremnici, ktorý nám o tejto téme samozrejme povie, myslím, že veľmi zasvetený pohľad a samozrejme prezentáciu. Samozrejme, ako ste si iste všimli, ako vždy, vás čaká občerstvenie, výborné bratislavské rohlíčky, dnes máme aj trdelníky, naša vďaka patrí našim podporovateľom z občianskeho združenia Numizmatika Slovensko, ktorí nás už tradične podporujú. Takže nech sa páči, pohostenie vás čaká. A samozrejme, opäť ako to býva už tradične, po odznení prezentácie, myslím, že Marek bude rád, keď mu budete dávať nejaké zaujímavé otázky k téme, asi nielen numizmatické, keďže predpokladám, že to bude trošku v širších súvislostiach a to sa dozvieme z jeho úst. Takže ako tým pádom odovzdávam slovo Bambino, ideš? Neříkaj mi Bambino. No jo, Bambino. No. Takže nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Takže na dnešnej prednáške by som veľmi rád porozprával niečo o veľmi, veľmi príjemnú vec z toho pohľadu, že v posledných rokoch sa nám podarilo zachovať a zachrániť aj vďaka serióznym nálezcom niekoľko veľmi krásnych pokladov minci, ktoré by som rád tuto prezentoval. Nepôjde len o nejaké numizmatické alebo peňažníctvo alebo históriu, ale aj ten podtext toho, že proste sa v súčasnosti oplatí odozdávať mince, oplatí sa ich fakt nahlasovať, lebo jednak je tam tá nadstavba, že sa nám podarí zachrániť mimoriadne krásne veci, ktoré budú prezentované publikačne na výstavách, ale aj sa podarí nám zachovať aj ďalšie veci. Takže ja som si za posledných rokov, čo sa podarilo zachrániť, vybral tri také veľmi špecifické a zaujímavé nálezy minci. Jedna sa našla pri obci Banka v okrese Piešťany. Našla sa prednedávnom, porozprávame si o tom. Ide o relatívne drobnú finančnú hotovosť, 147 mincí, ale čo je veľmi zaujímavý, ten historický podtext, ukrytý na začiatku 14. storočia a hneď si povieme, s čím to súvisí. Druhý je veľmi výnimočný poklad z Likavky, okres Ružomberok, kde sa podarilo aj v spolupráci s KPU Žilina s Martinom Furmanom zachrániť mimoriadne vzácny poklad Likavka, kde si aj potom povieme, prečo je vzácny, ukrytý v roku 1527 za veľmi pohnutých historických udalostí. A tretí poklad, ten je asi najväčším skvostom toho celého, sa podarilo zachrániť pri Pinkových Kračanoch pri Dunajskej strede mimoriadne vzácny poklad z Rákocího povstania, 346 mincí ukrytý na začiatku 18. storočia a súvisí s veľmi krásnymi historickými udalosťami. Porozprávam o každom samostatne a čím sú pre nás zaujímavé. Prejdeme k nálezu mincí z banky. Dal som tam len lokalitu, lebo v súčasnosti ešte prechádza kolegovia z KPU Trnava, Matúš Sládok a Peter Grzdan tam robia ešte ďalší prieskum. Presné miesto nálezu nepovieme, ale banka je významná lokalita, jednak historická, ale aj svojím spôsobom aj obchodná. Prechádzali tadialto jedna z najvýznamnejších obchodných ciest, a to je popri Váhu do Poľska. A okrem toho tadialto prechádzali aj lokálne cesty spájajúce Ponitrie a v podstate Považie. Čo je zaujímavé, niečo k tým nálezovým okolnostiam, napriek tomu poklad bol nájdený pred troma rokmi, v júli 2020 počas prechádzky v lese. Nálezca sa vybral do lesa na prechádzku, prizvukuje mne s detektorom kovov, naozaj sa to prehliadlo, takže v žiadnom prípade netreba robiť opäť žiadne konšpirácie, bolo to naozaj počas prechádzky a pánko si údajne sadol k tomu stromu a nechcem hovoriť jeho meno, neviem, či by si to prial,
ale pod vyvráteným stromom našiel veľmi pekný poklad. Okamžite tam išli kolegovia z KPU Trnava, Matúš Sládok, Peter Grznár, za čo aj im patrí poďakovania, zozbierali 147 mincí. Prebehlo celé konanie o nálezného, samozrejme našiel to legálne, požiadal o nálezné a dostal plnú výšku 2500 eur. Možno na prvý prihľad sa zdalo, na prvý pohľad by sa zdalo, že tých 2500 eur nie je veľa za 147 mincí, že áno, to je prvé, čo udrie v tomto. Lenže si uvedomme, že ako si ukážeme ďalej, týchto 147 mincí, čo sa týka toho numizmatického hľadiska, nie, netreba samozrejme brať v úvahu len to numizmatické hľadisko, pozostávalo relatívne bežných mincí, ktoré sa nachádzajú fakt na území Slovenska. Požehnanie, povieme si aj prečo, má to svoje ekonomické, hospodárske dôsledky a hlavne význam tohoto pokladu spočíva v tom historickom pozadí a v iných záležitostiach. Čiže skutočne ide o v podstate pre nás relatívne bežné mince, čiže tá odmena 2500 eur je podľa môjho názoru adekvátna. Rozhodne si to povedzme laicky, že rozhodne by to na čiernom trhu nepredal za drahšie. Tak tuto môžete vidieť zaujímavé, ako bolo to vyvrátený strom. On zozbieral niekoľko desiatok mincí. Kolegovia z KPU Trnava zozbierali ďalších 122 mincí a takto sa podarilo v podstate skompletizovať nález. Z čoho pozostával nález? Nechcem z vás zaťažovať haldou mincí. Pozostával hlavne z tzv. Viedenských fenigov. Povieme si, čím sú tie viedenské fenigy výnimočné v ekonomike Uhorska. Od vlády Přemysla Otakara je to veľmi bežné mince. Toto môžete vidieť kadetane na aukciách, na burzách, ale dôležité je, hovorím opäť, prizvukujem ten historický podtext. A čo je výnimočné a dôležité, najmladšou mincou v náleze bolo dolnorakúske mince Fridricha Pekného z viedenskej mincovne z rokov 1306-1314. Čo je veľmi zaujímavé, je to, že toho Fridricha Pekného sa tu nachádzal len jeden typ minci, čiže ten prvý, ktorý on razil, čiže jednoznačne logika hovorí, že on to zároveň datuje ukrytie pokladu, čiže to bolo niekedy tesne medzi rokmi hrubo 1306-1314, ale skôr bližšie k tomu roku 1306. Zaujímavé sú tieto fenigy, nechcem ako sa moc zarozprávať o tom, čo je to, aká ikonografia bola na tých minciach, ale jednoducho tam sa dostávali na tie fenigy rôzne symboly. Tuto vidíte aniela s krížom, aniela s polmesiacom a hviezdou a toto je veľmi zaujímavá minca a je tam na nej pelikán, čo je jeden z veľmi zaujímavých atribútov, poviem prečo práve pelikán. Pelikán zohrával mimoriadne významnú úlohu v kresťanstve, to je viac zobrazení pelikánu a možno je to reakcia na jedno z najvýznamnejších diel stredoveku o pelikánovi, ktorý vyšiel tesne predtým v roku 1264 od pera pápeža Urbana IV. Takže každopádne to sú najmladšie mince s pelikánom a poklad bol ukrytý niekedy bližšie k roku 1306. Jedinou takou výnimočnejšou mincou v tomto poklade bol tento norimberský fenik. Tam môžete vedieť nejaké bájne zviera, ale na averze je klasický panovník s laliovitým žezlom, čo je typické zobrazenie s nejakou korunou. Samotní nemeckí kolegovia majú problém so zaradením tejto mince. Prvý nález takéto mince na území Slovenska, s tým je výnimočné, ale dá sa to logicky vysvetliť, lebo tá masa obchodu v 13. 14. storočí pozdĺž Dunaja išla najviac v podstate cez Rakúsko a Nemecko, hlavne Bavorsko a proste tadiaľ na kvanta prúdili mince na naše
územie. Povedzme si, čo boli vlastne viedenské fenigy a prečo vlastne sú významné pre územie Slovenska. Len tak stručne, aby sme mali nejakú predstavu o tom. Prvé je takéto veľké, široké, vidíte, to úplne iné mince ako tie pôvodné fenigy, ktoré nás zaujímajú. Sa už razili od roku 1110 Leopoldom III v Rakúsku. Bolo to mincovňa Krems, zároveň tam razilo viac týchto eminentov. Boli to opáti z Forbachu a Neunkirchene sa razilo po roku 1106. Naše viedenské fenigy, poviem tak, čo výrazne zasiahli do ekonomiky Uhorska a západnej časti Slovenska, sú tie klasické viedenské fenigy, ktoré vidíte. Tie sa razili po roku 1190 a začiatkom 13. storočia za Leopolda VI. Sa centralizovala ich razba. Už to nerazil kadekto, ale do troch základných mincovní Vieden, Viedenské Nové Mesto a Enža v Dolnom Rakúsku. Tu si môžete vidieť, že to boli mimoriadne kvalitné razby. Čo sa nás týka, k nám prenikali aj tie posledné dva, ale ak si predstavíme, že ešte stále majú 68-64% striebra, čo je niečo výnimočné na tú dobu, a 0,768 gramov, ktorá sa potom postupne od roku 1300 znižovala, stále je to približne ešte raz taká kvalita týchto mincí, ako je proste v Uhorsku. Čiže jednoznačne uhorskí králi nestíhali s mincami, nestíhali proste ekonomicky obhospodariť krajinu kvalitnými mincami, tak zákonite prišlo niečo kvalitnejšie a vytlačilo domáce uhorské mince. Aby sme mali predstavu, že asi aký bol ten obeh mincí, tie viedenské fenigy, tuto môžete vidieť len malú časť do roku 1306. Vidíte, že oni sa proste sústredujú hlavne na územie juhozápadného Slovenska. Potom si povieme aj prečo, a zahltili takisto časť, prilahlú časť západného Maďarska, čiže vyslovene západnú časť Uhorska. Už tu môžete vidieť do roku 1306, koľko je rakúskych mincí na území juhozápadného Slovenska, a po roku 1306 sa to ešte znásobuje. Čiže naozaj s tým mali potom uhorskí králi obrovské problémy. Prečo k nám prenikli tieto mince, aký bol dôvod ich prieniku, to je proste ekonomika nepustí. Prvé mince k nám prenikajú po roku 1177 a po mongolskom páde 1241-42 je ten prienik úplne masovejší a je za Přemysla Otakara dosahuje totálne. Oni obiehali viac menej Uhorsku do polky 14. storočia, ale tu si treba povedať, a čo je zaujímavé, ako na toto reagovali uhorskí králi. Uhorskí králi, Uhorsko bolo v tom čase v druhej polke 13. storočia v hospodárskej kríze, politickej kríze. Samozrejme, ekonomika je vždy silnejšia ako vládne nariadenia stredoveku. V podstate, čo povedal král, to sa väčšinou nedodržalo, čo sa týka obehu mince, lebo tie ekonomické parametre sú brutálne. Takže za Ladislava IV. Po roku 1272 sa rozhodlo, že ich skúsia vytlačiť tým, že začnú raziť ich napodobeniny. Tuto môžete vidieť takú typickú napodobeninu. Oni už nemajú ten hranatý štvorcový tvar, ale sú okrúhle. Ale uhorský král to chcel vykoumať s tým, že proste začne raziť vlastné mince s tými istými motívmi, posnaží sa oblbnúť obyvateľstvo, ale ukradne tam časť striebra a budú mať polovičnú hmotnosť ako tie pôvodné viedenské fenigy. Samozrejme, toto mohlo platiť len istý čas, ľudia neboli až takí blbí, takže oni v podstate toto nemalo veľký úspech a naďalej až do polky 14. storočia obiehali mi tieto mince veselo. Tu treba povedať, že v druhej polke 14. ich obeh mierne upadal, ale u toho už je ale na inú prednášku. V roku 1388 rakúsky vojvodovia opätovne zavádzajú razbu viedenských fenigov a v priebehu 15. storočia opätovne sa dostávajú na piedestál v Uhorsku a obiehajú približne
do polky 15. storočia a potom ešte menší náraz za bratrických vojen, ale to už asi pôsobením priamo vojakov, lebo sa nachádzajú často na hradoch a kade tade. Prečo mohli preniknúť tieto mince? Tuto môžete vidieť, sú to jednak politické dôvody, absolútna prepojenosť Bela IV. S Přemyslom Otakárom viedli spolu vojny, dokonca kráľovič Štefán, budúci kráľ v roku 1270, pôsobil 6 rokov ako vojvoda a razil mince. Dokonca potom došlo v 1261. utlmeniu vojen, dynasticky to prepojili, kde sa Přemysl zobral dcéru Belu IV. Ale toto nevydržalo dlho, lebo na začiatku 70. rokov 13. opäť dochádza k bojom Přemysla, už vtedy so Štefanom V. a väčšina týchto bojov sa odohrávala na území juhozápadného Slovenska a tým pádom je tam znova vidieť nejaký masívnejší prienik minci. Samozrejme, na začiatku 14. storočia je takisto evidentný prílev tých mincí. Je to spojené v podstate úzkými vzťahmi Karola Roberta práve so spomínaným Friedrichom, ktorý trval až do roku približne 1320. Potom Karol Robert začína prehodnocovať svoju politiku a to je v podstate sa začína zbližovať s polským kráľom, českým kráľom a výsledkom toho je, že sa tu Viedeň snažia vytlačiť z obchodu a obchodné cesty nasmerovať na Brno, Prahu a tam dochádza v roku 1336 potom uzákoneniu tej slavnej zmluvy medzi Jánom Luxemburským, českým kráľom a uhorským kráľom o vytýčení obchodnej cesty až po Prahy po Budín. Samozrejme, a tretí sú tie ekonomické záležitosti, čiže kvalitnejšia minca vždy, aspoň väčšinou v stredoveku a aj v novoveku, vytláča proste tú menej kvalitnú mincu a platí to. S čím môže súvisieť tento poklad z banky? To je asi to najzaujímavejšie na tom poklade a to, že som spomínal, že bol tesne ukrytý pravdepodobne po roku 1306. V roku 1307 po obrovských chaosoch, ktoré nastali v Uhorsku, nastupuje Karol Robert ako jeden z najvýznamnejších panovníkov v našich dejinách na uhorský trón a on si jednoducho tvrdo musel vybojovať svoje pozície v Uhorsku a tuto môžete vidieť Uhorsko, ako bolo proste rozdelené medzi bohatých pánov, významní boli Frangepánovci, Baboničovci, Šubičovci v dnešnom Chorvátsku, ale pre nás sú najzaujímavejší práve títo Kösegiovci, jednak aj preto, že oni ovládali proste Bratislavu, boli napojení na Rakúsko a prakticky aj nimi sa dostávali tie mince sem. A asi najdôležitejší pre nás je územia Slovenska sa týka a je to známy Matúš Čák a Aba Omodej. Čiže s každými z týmito panovníkmi alebo oligarchami, ako chcete, proste si musel ťažko vybojovať Karol Robert svoje pozície a práve po roku 1307 najväčšie problémy mu robili okrem iného Omodejovci a Matúš Čák, ale Omodej v roku 1311 zomrel v boji s Košičanmi, Košičania ho zabili a zostal Matúš Čák. Matúš Čák bol agresívny, prenikal proste, kde sa dalo a do našej banky sa dostal približne do v roku 1295, ovládol banku a okolie. Jeho moc v podstate sa siahala až po Vyšegrad, ktorý bol vtedy už kráľovským hradom. A Karol Robert až v podstate do roku 1321, keď Matúš Čák zomiera, tvrdo bojoval o toto Uhorsko. To si treba uvedomiť, že kým to bolo rozdrobené, chaos, dovtedy ani jedna, ani mince sa poriadne nerazili v Uhorsku, razili sa len drobné mince, maličké, čiže to bola živná pôda pre viedenské fenigy, ktoré sa nástupom dostali. A ako náhle zomrel Matúš Čák, jeden z najväčších brzd rozvoja vtedy
Takže naozaj tého romantizmu so pánovi váhu a tratier je nezmysel. Proste Matúščák bol mafián stredoveku, to je si povedzme úprimne. To je. On si došiel, zobral dedinu, platili mu všetci mýto, okradol dedinu a išlo sa ďalej. A po jeho smrti 1321 mohol až Karol Robert naštartovať ďalšie reformy a medzi iným v roku 1323 dáva aj prvú mincovú reformu, ale to je na iné. Čiže jednoznačne, no jednoznačne, viac je pravdou, že najskôr ukrytie pokladu súvisí s týmito rokmi po roku 1307. Samozrejme, tam nemôžeme hľadať len nejaké priame vojenské ťaženia. Vieme, že najvýznamnejšie bolo na východnom Slovensku v roku 1312. Je to krásna rytierská bitka už s Omodejovcami. Mal sa aj zúčastniť Matúščák, ale údajne zmeškal tú bitku. Takže, kade, jak to bolo. Ale je viac záznamov z listín o tom, že tá nepriaznivá situácia proste budí len ďalšie násilie. Je viac listín o tom, ako v tej dobe okrádali klubcov, bohatých ľudí a kade koho. Takže fakt tá nepriaznivá situácia po roku 1307 bola najskôr príčinou ukrytia pokradu. A tuto naďabujeme na ďalšiu vec, poste, že ten historický kontext pokladu v tomto prípade vyznieva oveľa zaujímavejšie ako ten numizmatický. To môžeme bagatelizovať troška. Pri každom poklade samozrejme zaujme, kedy bol, prečo ukrytý a hlavne, čo sa dalo za neho kúpiť. To je prvé, čo každého napadne. Jednoducho, problém je tu, že v stredoveku sme naďabili na zásadný problém, a to v tom, že v tom 13. storočí ekonomika sa dopracovala do takého štádia, že tam ste videli, razili sa malé mince, 0,76 gramové. Dospelo to už k tomu, že sa na platby už nevyužívali mince ako kusovky, ale hmotnostné jednotky. A tu naďabujeme na väčší problém. V stredoveku sa používali väčšinou tzv. Marky ako hmotnostné jednotky, často na Slovensku nazývané, hrivny, ale podľa môjho názoru tam treba rozlišovať medzi veľkomoravskými hrivnami a arpadovskými markami. Je zásadný rozdiel, ktorý nevychádza z toho. Tam môžeme vidieť napríklad klasické záznamy Marka Denarum Vienesiensum z roku 1264, čiže toľko hmotnosť, toľko a toľko viedenských denárov sa platí. Ak si to ďalšou jednotkou, ktorá sa vtedy používala, opäť nie počty, ale proste počty mohli sa používať, ale to bolo fiktívne a to bola viedenská pensa, pensa denariorum vienensies. Jedna pensa bola 40 viedenských denárov, potom zhruba jedna marka vychádzala na 400 denárov. Ak si to prepočítame, celý poklad mal asi 84 gramov, čiže naozaj nebol on až nejaký veľký a bolo to zhruba 1/3 marky. Aby sme mali predstavu, jak sa hmotnosti všetky vyrátávali, najčastejšie používaná bola tzv. Budínská marka, ktorá po rôznych prepočtoch, oni na gramy nepoužívali samozrejme, bolo zhruba 245,53 gramov, ale v celom Uhorsku sa používali ďalšie rôzne hmotnostné jednotky, iné boli napríklad na Spiši a v Čechách už úplne iné, to sa nedá ani porovnávať. Takže ale základná, a čo aj mincov nejaká všade sa používala, bola budínská marka. Takže ak si to prerátame, čo všetko mohlo stáť, aby sme mali predstavu, že naozaj ide o relatívne menšiu finančnú hotovosť, ktorú mohol mať bežný človek v pôde, bežný človek v držbe, tak si to môžeme prerátať. Napríklad v roku 1308 bolo bližšie nešpecifikovaná pozemok, sa predával za 480 fenigov. Lepšie máme z 1310, kde jedna v písomných prameňoch nazývaná jugera, ale to bolo kráľovské jutro, sa používalo 0,28 hektárov, čiže v podstate 1,12 hektárov. V prameňoch sú uvedené ako 3 marky širokých fenigov, oni rozlišovali, ale to vás nebudem zaťažovať.
snažili sa rozliečiť široké, veľké fenigy, čiže to vyžadovali v tých kvalitnejších minciach, označovali, stálo 1200 fenigov a môžete vidieť napríklad, jedna svinia stála 100 fenigov, čiže zhruba jedno prasa kúpil za tento poklad, čiže naozaj to nebolo nejaké excelentné. Vyrátal som potom aj na cenu pancierov a cenu koní. Vidíte tam obrovské sumy, ale tu treba povedať to, že tie sumy deformujú, lebo išlo v tomto prípade o vzácny honosný pancier a kone to bol ako vždy najviac sa to dražilo, alebo najvyššie ceny to malo v stredoveku, dokonca kôň, alebo aj dokonca pancier, ak bol honosný, tak stál dokonca viac ako samotný dom. Potom zaujímavá je tá už colná tarifa z roku 1336, kde sa uzákonila obchodná cesta s Čechami, a to je Praha-Budín, a kde sa presne vyčlenili colné stanice, kdekoľko bude platiť clo, a tam napríklad, aby sme mali nejakú predstavu, tak pri hrade Korlátko, všetci vieme, kde to je, tuto v Karpatoch, sa napríklad z vola záprahu mal platiť jeden fenik, zo štyroch malých zvierat jeden fenik. Samozrejme, tu si treba uvedomiť, že toto nebolo jediné clo, ako oni platili na území Uhorska. Oni ako náhle vošli do Uhorska, tak v podstate už platili napríklad, bola 1,50 tovaru, 1,80, ale pre istotu im dali ešte väčšie clá. Takže toľko to zhruba, aby sme mali predstavu o tom, čo je ten poklad banka, čím je pre nás zaujímavý. No a prejdeme pozvolne na druhý poklad, veľmi výnimočný, vzácný, a našťastie sa ho podarilo naozaj zachrániť tak, ako je. Tým pádom je to aj úplne iné historické obdobie. Naskval som vyberal tieto tri poklady z toho dôvodu, že pochádzajú z rôznych historických období a tým pádom aj inú historickú, inú peňažnú situáciu reprezentujú. A tento poklad z Likováky je už úplne niečo iné. Krásne odráža menovú situáciu v druhej polke 15. a povieme si aj prečo. Veľmi zaujímavé je samozrejme aj miesto nálezu. Je to nedaleko Ružomberka a našiel sa po ceste smerom na hrad Likavka. Podľa môjho názoru súvisí s tým hradom Likavka, lebo práve v tom období v čase ukrytia prešiel aj on tvrdými skúškami. Tuto môžete vidieť, je to príjemná prístupová cesta medzi rozhraním, medzi lesom a takou čistíkou sa to našlo. Proste odtiaľ je dokonca výhľad aj na samotnú Likavku. Tuto mi môžete vidieť, tu je šťastný nálezca a tu môžete vidieť tú situáciu, ako to kolegovia z KPU Žilina vykopávajú. Zaujímavé je, že sa našiel naozaj tesne pod povrchom, je to tam rozrité, takže naozaj pár centimetrov na relatívne malej ploche. Môžete vidieť, v tamtej jame to bola takáto koncentrácia, tam bola najväčšia koncentrácia minci a potom jemne sa to proste dostalo okolo. Tu treba povedať, že takisto to prebiehalo to pamiatkárske konanie, čiže sa požiadalo o nálezné, určila sa cena, povedzme si úprimne, vyhodnotila sa cena na 54 000 eur, ktoré bolo tým nálezcom vyplatené. Takže opätovne vidíte, na čiernom trhu by rozhodne väčšie peniaze nedostal. Čiže opätovne je tu jasný príklad toho, že tie poklady sa jednoducho oplatí odozdávať. Chápem tu, že je to ten druhý pohľad a to je, nálezca musí mať istú dôveru štátnej inštitúcie a tuto prichádzame na kameň úrazu, keď ten bežný občan moc nedôveruje štátnym inštitúciám, si povedzme, a tu je ten najväčší problém. Takže tuto môžete vidieť, takto sem spodok hrnčeka sa zachoval, takže tam bola najväčšia koncentrácia minci a potom okolo
rozťahané. Prepáč, že sa to teda preruším, ale pamiatkám dôverovať môžete. Aj mne. No, neoklamujem vás. Ani neudám. No. Poklad bol schovaný do tejto peknej tkaniny, takže momentálne ju analyzuje, pripravuje sa monografia o poklade z Likavky, takže momentálne to spracováva pán doktor Antošík, takže bude samostatná kapitola. Nachádzalo sa v tomto klasickom takom glazovanom hrnci a celý ten poklad bol evidentne prikrytý takoutou medenou pokrýkou, takže... No a čím je pre nás zaujímavý? Takže zaujímavý a možno nezaujímavý je tým, že v podstate obsahoval len dva nominály. A to boli tzv. Denáre až 1848 kusov a dva zlaté dukáty, povieme si o nich. Čiže fakt ten poklad bol homogénny, veľmi zaujímavý z tohoto pohľadu a takisto predstavovali ste zákonitosti ekonomiky tedajšej doby. Tu si môžete vidieť, ktorí panovníci to boli. Ten Matej Korvin, to bolo najmenej samozrejme k zhromažďovaniu pokladu. Došlo v mladších obdobiach, najviac Ľudový druhý, tam tá produkcia mincovne bola už obrovská mincovni, povieme si ktorých. A zásadný materiál, a čo je absolútny unikát, sú mince Jána Zápolského. Ján Zápolský bol 4 alebo 5 rokov kráľom Uhorska, bojoval s Ferdinandom I. Takže je možné, že on bol priamo napojený nejakým spôsobom tento nález na Jána Zápolského, lebo jeho mince sa nachádzajú tak 1-2% v nálezoch a tuto je krásne ako takýto veľký počet s mincami Jána Zápolského, doteraz ani nie je a ukážeme si to. Tuto môžete vidieť ešte aj to rozvrstvenie chronologické nálezu mince bez letopočtu, to sú väčšinou toho Mateja Korvina, ktoré som pozeral, ale najmladšími mincami sú 1527, čiže každý poklad má nejaké svoje zákonitosti, zhromažďovania, zbierania, majiteľ ako si to predstavoval a tuto vidíte, že gro toho pokladu bolo zozbierané na konci toho celého, čiže tej finančnej hotovosti zozbieral týchto posledných ročníkov, čiže čo je tie svojím spôsobom zaujímavé, lebo vtedy bola tá produkcia hlavne kremnickej mincovne strašne vysoká. Zaujímavé tu je, že nie sú tu žiadne mince medzi rokmi 1521-25, čo je veľmi zaujímavý jav. V roku 1521 došlo veľmi ťažkým udalostiam, čo sa týka Uhorska. Osmani, Turci tlačili na južné hranice. V roku 1521 padol Belehrad a v tomto období sa uhorský kráľ Ľudový dostáva do veľkých potiaží, medzi iným aj ekonomických. A čo sa týkalo riešenia tejto situácie, tak on pristúpili k tomu, že rapidne znížili ako striebra. Dovtedy sa razili mince za kosťou 50% a on jedným nariadením v roku 1521 znížil na 25% striebra v minciach. Čiže v každom náleze tí ľudia poznali tie veci okolo samozrejme a v každom náleze proste tieto mince inflačné jednoducho chýbajú. To sa vybralo a vyhodilo. Preto tu je jasne vidieť ten trend, aký je. V mince Mateja Korvína predstavujú veľmi zaujímavú skupinu. Tu si treba uvedomiť, že tie najstaršie, najmladšie, najstaršia zložka pokladu je po roku 1468 a ten rok 1468 vôbec nie je náhodný. Od roku 1440 prebiehalo v Uhorsku obrovská hospodárska kríza, devalvovala sa tým pádom mena, boli neustále vojny, občianská vojna, otrón medzi Vladislavom I, potom prišli pády bratríkov, proste to bolo skoro 30-ročné obdobie samých problémov a po nástupe Mateja Korvina na trón v roku 1458
sa snažil ozdravovať menu, lenže on mal neustále problémy, bojoval na južných hraniciach s Tureckom opätovne, s Čechmi, v Rakúsku výpravy, ale tá situácia v polke 60. rokov dospela do takého štádia, že už sa razili mince len o akosti na 12%, čiže totálne Uhorsko zahltila inflácia a celé hospodárstvo trpelo. Takže tí elitní finančníci, čo boli v tej dobe, sa rozhodli, že proste k tomu musia spraviť nejaký koniec. A v roku 1468 pristúpil k veľkej menovej daňovej reforme Matej Korvín a začali sa raziť tieto denáre. Opätovne nastúpili na klasický štandard 50% striebra. A čo je dôležité, prvýkrát sa na mince dostáva klasický uhorský symbol, tým pádom, aby došlo k rozlíšeniu týchto mincí od tých starších, ale to bolo vidieť na prvý pohľad, čiže z Madona s dieťatom. A tento štandard si udržali mince až proste ďalej. Ďalší zaujímavý je, že sa v podstate, ale to už v staršom období, ustálil stabilný menový systém v Uhorsku a okrem toho sa na mince dostávalo už jasne identifikačné znaky, čo nám jednoznačne pomáha. Napríklad tuto môžete vidieť, že tu je odkaz patrona Hungárie a na Madonu s dieťaťom a proste sa dostali na mincovne, označenie mincovne, káčko je Kremnica a tu napríklad samotného tzv. Komorského grófa, skratka značka, ktorý mal na starosti razbu minci. V tomto prípade s takou peknou rozetou je to významný nemecký finančník Peter Schneider, ktorý pôsobil 6 rokov v mincovni. Čiže opätovne z toho dôvodu v pokladoch ukrytých v tomto období jednoznačne prevládajú tieto kvalitné mince a mince pred rokom 1468 sa do pokladov vôbec nedostávajú. Čiže opätovne tam ten úmyselný výber. Ďalšie, čo je dôležité, a to môžete vidieť aj zo zloženia tohto pokladu, že po roku 1468 má absolútnu dominanciu v Uhorsku Kremnická mincovňa. Tento poklad to jasne dokazuje, aj tu je až 93,1% všetkých mincí sú proste Kremnica. Je to spôsobené aj tým, že sa centralizovalo týmto smerom a jedna z najvýznamnejších mincovní tej dobe, a to bola Budická, v roku 1471 ukončuje svoju činnosť. Postupne sa razilo aj v slovenských, hornohorských mincovniach, Košiciach a takisto zostala mincová činnosť vďaka významným ložiskám kovov aj v Sedmohradsku. Razilo sa Bajamare, čiže Naďbáňu, alebo Sibiu. Čiže celú túto situáciu krásne odráža tento poklad mincí. Veľmi krásne sú samozrejme aj tieto mince Vladislava II. Za vlády Vladislava II. Nastupuje veľmi zaujímavá zmena a to, že v roku 1503 sa prvýkrát na uhorské mince dostáva aj letopočet, čiže máme lepšiu orientáciu, čiže aj tu môžete vidieť klasické teda znaky Madona s dieťatom, tam sa vyvíja a nastáva obrovský význam, obrovský posun v tom, že od roku 1498 sa do finančníctva dostávajú jedni z najvýznamnejších podnikateľov vtedajšej Európy a to sú Turzovci a kompletne ovládli Kremnickú mincovňu. Ich značky, potom sa ešte k tomu vrátim, sa dostávajú aj na mince, opätovne káčko, odkaz na mincovňu Kremnica a H je odkaz na mince Hansa Turza, ktorý bol vtedy komorským grófom. Jedna jediná mimoriadne vzácna minca je tam táto sedmohradská minca. Vidíte, je oveľa v horšom stave ako tá Kremnická, tá nesla príjmaj v tom. A je to zo sedmohradského Baja z Prie, ktoré tu môžete vidieť odkaz latinského Mons Medius a tu je skratka, v ktorej môžeme vyčítať, čo to je. Ale opätovne totálna dominancia Kremnickej mincovne.
ľudový druhý tu už je absolútne v plnej réžii Turzovcov. Tu môžete vidieť mincová značka KG, je to Georg Turzo a Alexius Turzo a v podstate po neskôršom období KB ako Bernard Behaim, ale skrátka KB sa neskôr udomácnila na ďalšie dlhé obdobie na Kremnickú mincovňu. Jedna vzácnejšia minca je z roku 1521 a to je taká, tá, čo som spomínal, inflačné mince, to sú veľmi vzácne mince. Tu je Bčko ako Budín, ešte z budínskej mincovne a to je taká predzvesť tých inflačných mincí ako jedna z mála. Razila sa veľmi krátko, čiže je mimoriadne vzácna. Veľmi krásne sú opätovne tie dva dukáty, opätovne Madonna s dieťaťom, mincovňa Svätý Ladislav je tam ako jeden z hlavných patrónov z konca 12. storočia už zachovaný, čiže to KG je znova Kremnica a Georg Turzo a tu je taká istá minca z roku 1519. Mimoriadne zaujímavé sú tu počte až 314 kusov minci KT-čkové a Johannes Jana Zápolského. T-čko patrí Jakubovi Tornajovi, ktorý bol významným finančníkom, bol v tej dobe pokladníkom. A čo je zaujímavé, vtedy sa viedli ťažké boje, hlavne na našom území a medzi iným bolo aj ovládnutie mincovne. A tuto môžete vidieť v poste, že v roku 1527 ovládol mincovňu, teda 1526 ešte na konci roka, ale potom začal raziť mince z 1527 a v podstate až udržal si ju do júna, do konca júna 1527, čiže všetky mince sa prakticky razili približne necelý rok a preto je prekvapujúce, že proste až 314 kusov ich je zachovaných v tomto poklade, čo je viac menej výnimočné, keďže sa razili pol roka. Ďalšou je jednoznačne vidieť, že všetky sú proste krásne, neboli v obehu takmer vôbec a jednoducho naozaj boli prakticky ako čerstvé vložené do tohoto pokladu, čiže k ukrytiu mohlo dojsť jedine v tomto roku 1527-8, to sú zároveň najmladšie mince. Pár mincí tam bolo aj týchto klasických kremnických Ferdinanda I., s ktorým zvádzal on neustále boje. A toto by tiež mohlo evokovať to, že tento majiteľ bol nejako napojený priamo na Jána Zápolského. Opäť si započítajme, tentokrát je to oveľa lepšie ako v tom stredoveku, tu máme reálne zachované kurzy. Treba však dávať pozor, že oni proste iný bol reálny kurz, ktorý si oni kupovali na trhu a iný kurz počtový. Kurz počtový bol 1 zlaťák, 100 denárov, ale v tom čase ukrytia pokladu si to zachovalo stabilný kurz 1 dukát, 100 denárov. Potom ako náhle nastúpila inflácia, tu už môžeme cítiť infláciu úplne inak a to tak, že proste oni ako zobrať zlato striebrom, boli nútení raziť naďalej kvalitné zlaté mince, to si udržalo dlhé storočia stabilný štandard, ale lebo z toho dôvodu, že to bolo išlo aj na vyrovnanie nejakého zahraničného obchodu, my sme nemali moc čo ponúknuť okrem obrovských ložík zlata a týchto, čiže aby to v zahraničí prijali na tie veľké transakcie, takže bolo jednoducho potrebné raziť vysokokvalitné zlato, na to nikto nešiahol, ale okradnúť bežného človečíka šlo oveľa ľahšie, čiže ako náhle nastúpila kríza, takže oni ubrali jednoducho za kosti strieborných mincí, ale tu si zachovali ešte svoju stabilnú. Čiže celý tento poklad mal približne hodnotu 20,68 dukátov, alebo 2068 malých denárov. Opätovne si započítajme, aby sme mali predstavu. Tam je to už oveľa jednoduchšie, tam máme zachované, je to už predsa len 16. storočie, denné mzdy, cena. Takže tu si môžete vidieť, že proste taký tesársky tovariš zarobil denne 12,5 denárov,
čiže v podstate na poklad by mal robiť 165 dní. Nádenník v Trnave, treba zvýrazniť aj konkrétne mesta, lebo naozaj to Uhorsko nebolo nejaké homogénne a ceny a kurzy od mesta k mestu kolísali, čiže iný kurz bol v Bratislave a iný potom napríklad v Trnave, o východnom Slovensku sa ani nebavme, alebo o iných častiach Uhorska. Čiže ak si to prerátame na moje obľúbené tokajské víno, nemám ho rád, myslím víno všeobecne, takže až 454 litrov vína sa dalo teoreticky za to kúpiť. Šindle, hovädzie meso, 697 kg hovädzieho mesa a približne 6946 litrov obilia, vtedy sa počítali hmotnosti na funty, opäť to bolo iné, iné bolo v Trnave 0,56 gramov a iné a tieto boli na Trnavské, na Merice. Čiže tuto môžeme mať aspoň nejakú predstavu, že čo obnášal ten poklad a čo sa dalo prakticky za neho kúpiť. Ukrytie pokladu jednoznačne súvisí, ako sme videli, tie najmladšie mince sú z roku 1527, sú v krásnych stavoch, čiže oni v podstate v obehu príliš ani neboli. K ukrytiu pokladu z toho dôvodu muselo dôjsť niekedy 1527-8, skôr to 1527, lebo okolí Likavky sa odohrávali vtedy vojenské strety a veľká občianská vojna medzi Jánom Zápolským a Ferdinandom Habsburským o uhorský trón proste pretrvávalo dlhé a dlhé roky a rôznym spôsobom zasiahla predovšetkým oblasti Horného Uhorska, ale hovorím, že aj priamo v Likavke z roku 1527 sa bojovalo, čiže s najväčšou pravdepodobnosťou je výsledkom ukrytie pokladu tejto občianskej vojny. Celý tento konflikt trval pomerne dlho, až 14 rokov a skončil prakticky v roku 1540 smrťou sedmoradského kniežaťa a istý čas bol aj uhorským kráľom a ako sme si ukázali, ovládol aj Kremnickú mincovňu, kde razil asi 5-6 rokov svoje mince. Čiže opätovne zapadá do krásneho historického obdobia. Poskočíme teraz o ďalších nejakých 150-180 rokov neskôr. Vidíme tu znova úplne inú hospodársku situáciu, úplne inú politickú situáciu, dokonca aj vojenskú a veľmi za šťastných okolností sa podarilo zachrániť jeden skutočne z najkrajších pokladov, aký sa zachránil za posledné možno aj 10 ročia. Ide o a za veľmi zaujímavých okolností. Takže tuto môžete vidieť aj okolo, tu je za tým domom, ako sa už to dokopalo. Takto vidíte in situ mince, tam sú kolegovia, pozerajú do jamy, hľadajú ďalšie mince. Takže tuto môžeme vidieť to chronologické rozvrstvenie mincí, ktoré svojím spôsobom odráža opätovne nejakú situáciu. A to je tá najmladšie mince, sú z roku 1704, najstaršia, potom si ukážeme 1624, ale tuto môžeme vidieť, kedy došlo zhruba shromažďovaniu pokladu a to v 90. rokoch 17. storočia. Nie je to úplne náhoda, pretože, ako si ukážeme, jadro opätovne tvorili kremnické mince a Kremnická mincovňa bola v týchto 90. rokoch najaktívnejšia, aj čo sa týka razby toliarov, poltoliarov, ktoré tam budú. Vysvetlíme sa aj prečo razili. Potom môžeme vidieť ten opačný terén shromažďovania pokladov, ako nie predošlom, že sa z posledných mincí dostal najväčší počet tam, ale tu z posledných troch rokov dochádza len postupnému zdaniu sa do toho pokladu. Samozrejme, my hodnotíme poklady, ako keby to bolo jediná hotovosť toho človeka. Mohol by mať aj jedna viac hotovosti, disponoval s viacerými a treba si uvedomiť, že to neboli len jeho,
jediný majetok, že áno, mal aj dom, aj všetko okolo toho, čiže on s tým disponoval, ako uznal za vhodné. Čo je zaujímavé na tomto poklade, a to je opätovne, tu môžeme vidieť mincovne, z ktorých pochádzajú, čiže najväčšie boli zozbierané tie kremnické, 246 kusov, bratislavské, a potom z týchto klasických mincovní slieských a z habsburských držav. Tu si musíme uvedomiť už úplne inú situáciu, aká bola. A to v roku 1659 nastáva obrovská zmena v ekonomickom a mincovom ponímaní Uhorska. Zjednotila sa mena habsburskej monarchie a v podstate z celej habsburskej monarchie sa razili rovnaké typy mincí, okrem tých najnižších nominálov, viac menej samozrejme, a tie platili na celom území Uhorska. Čiže majiteľ evidentne zozbieral svoje mince väčšinou, ale na území Uhorska. Čo je zaujímavé, nominálové zloženie, toliare, poltoliare, štvrtoliare, 15 grajciare. Povedzme si, čo je vlastne ten toliar, ide o veľké strieborné mince o hmotnosťou približne 28-29 gramov. A čo je zaujímavé, prečo došlo k ich razbe a prečo sa volajú toliare. Ekonomika rannonovoveka dospela do takého štádia, že v podstate už sa robili obrovské obchodné transakcie, mena už sa nevyžadovala, alebo nebola možná vyžadovať v drobných nomináloch. To si predstavme v dnešnej situácii, že by najvyšší nominál boli 1 eurovky a išli by ste kupovať dom. No to je celé zlé, to by bol úplný chaos, na fúriku by ste chodili. Čiže jednoznačne bolo potrebné vymyslieť väčšie nominály. Bol tu síce dukát, ktorý sme ukázali, že mal cca 100 malých denárikov, ktoré sa používali na každodenné platby, ale objavom nových možností sa dostáva aj druhý vysoký nominál, a to je toliar. Prečo toliar? Je zaujímavé, lebo jedni z prvých eminentov, oni sa začali väčšie strieborné mince, samozrejme najvyspelejšie časti Európy raziť, a to boli spočiatku Itália, Milano, Benátky, potom postupne sa prešlo do Európy, v Tyrolsku 1486 sa razili a v roku 1519-20 sa začali raziť za Ľudovíta II., ktorý bol aj u nás panovníkom, v Jachimove. Jachimov sa vtedy volal Joachim Staller a odvtedy proste zostalo tento názov toliar. Ako sa to prejavilo razba toliaru v Uhorsku? Vždy s tým boli zo začiatku problémy. V roku 1553 až pristúpilo Uhorsko k razbe toliarov, ale už v roku 1556 sa skončilo, čiže za 3 roky. Bolo to zapričinené opäť viacerými ekonomickými faktormi. Medzi iným to, že uhorské stavy protestovali proti razbe toliarov z toho dôvodu, že v obehu bolo veľmi málo drobných mincí, oni nemali s čím jednoducho platiť. To znamená, že boli nútení prijímať mince z cudzích krajín, opätovne tentokrát viac z Polska. Druhou možnosťou, druhým problémom bolo to, že toliare ako 29 gramové mince, vyše 87% striebra, boli mimoriadne kvalitné a začali sa vo veľkom vyvážať z Uhorska. Predovšetkým to bolo Polsko, ktoré začalo masívne vyvážať naše uhorské toliare a tam ich uhorskí biznismeni predávali okolo 15-20% obratom. Samozrejme, král to zakázal, ale opätovne ekonomika je silnejšia, biznis je silnejší, takže sa to nedodržiavajú, vyvážalo. Za to sa k nám dovážali relatívne menej hodnotné poľské mince. Čiže začalo sa s razbou tých, že všetko zmincované striebro, polka sa dala na toliare, polka na drobné mince. Toto bolo celé zle, lebo v obehu chýbali drobné mince. Potom 3/4 sa dala na razbu drobných mincí, zvyšok na toliare, aj toto bolo zle. V 1556
sa rozhodli zakázať razbu toliarov opätovne, k tomu došlo 1573 a i s tými prestávkami sa razili ďalej a ďalej. Toľko príbeh toliara. Potom sa už razili oveľa častejšie. Samozrejme, potom, aby sa lepšie obchodovalo, razili sa aj menšie časti, poltoliare, štvrtoliare. Tie 15 grajciare, to je špecifická mena, ktorá sa v Uhorsku zaviedla až po tej veľkej mincovej reforme Leopolda I. z roku 1659 a cieľom bolo zjednotiť mince. Len rýchlo si prejdeme tieto uhorské toliare, tam môžete vidieť proste ročníky, to sú už ako krásne barokové umenie, vierohodné zobrazovanie panovníkov, tu je Ferdinand III, Leopold, tu sú naše klasické rakúske znaky, Orlica, KB, mincovňa, Kremnica, takže túto krásne sa odráža napríklad tá situácia v kremnickej mincovni, kde koncom 90. rokov bola masívnejšia produkcia, preto sa to v podstate odzrkadlilo aj v zhromažďovaní celého pokladu. Tu môžeme vidieť len narýchlo, opätovne, naozaj je to krásne umelecké diela, sú už vtedy už to barokové umenie krásne prerástlo, rôzne zobrazenia Ferdinanda, tuto môžete opäť vidieť tie poltoliare, krásne sa odrazilo, proste tá produkcia kremníckej mincovne. Štvrtoliare, jeden je aj pokrčený, opätovne, to je všetko Uhorsko, hlavne kremnická produkcia. Zaujímavé, tuto opäť môžete vidieť tú absolútnu domináciu kremnice, ktoré pretrváva aj v 17. storočí na našom území. Čiže tam sa produkovali v podstate nie celé obdobie, ale sú tu zo širokého rozmedzia 1661-1697. Zaujímavá je tá produkcia Bratislavskej mincovne, až 9 kusov, to je asi aj blízkosť mincovne. Bratislavská mincovňa fungovala relatívne krátko k 70. rokoch, potom 90. rokoch. Takže a sú tu aj tie krásne ročníky z roku 1661. Tuto môžeme vidieť, čo je zaujímavé, ako sa v podstate to zbieranie mincí v pokladoch, či sa môže odzrkadliť aj tou produkciou samotnej kremníckej mincovne. Tu máme aj množstvo vyrazených kusov, čiže tam to vidíte, že nie vždy je to proste odzrkadlením toho, že koľko vyrazila mincovňa, toľko to aj ten majiteľ vedel úmerne zozbierať. Čiže tu jednoznačne dochádzalo k zhromažďovaniu toho pokladu koncom 90. rokov, teda skôr 90. rokov. Vidíte relatívne menšie počty, 364 tisíc až 23 kusov, ale napríklad za začiatku 90. rokov je masívna produkcia, sa to nakoniec v tom zbieraní pokladu neodzrkadilo. Tuto isté môžete vidieť aj v podstate tých 15 grajciarov, aby ste mali aj predstavu o tej produkcii, koľko dokázala za jeden rok vyraziť kremnická mincovňa. Vidíte, v konečnom dôsledku sa to proste, to zhromažďovanie pokladu neodrazilo toho, koľko sa prakticky vyrazilo. To len také zaujímavosti zo štatistiky. Samozrejme, neoddeliteľnou súčasťou vtedy, jak Habsburská monarchia už obiehala proste Uhorsku, celá Habsburská monarchia, tak tie viedenské rázby rakúske nie sú vôbec žiadnym prekvapením. Tuto je jedna z tých krajších, nechceli sme to čistiť už do tla, takže to zostalo. Asi takou najzaujímavejšou mincou je rodová ražba Schwarzenbergovcov, ktorý bol Ferdinand Wilhelm Eusebius, významné úrady zastával na dvore a tento jeho krásny toliar z roku 1696 je prvý vôbec nájdený na území Uhorska s manželkou Marie Annou von Schulz, ale dlho sa myslelo, že ide o nejaký svadobný toliar, ale nie, ide o relatívne bežnú razbu, veľmi krátko razenú, takže toto je taká výnimočnosť v tom poklade. Najstaršie mince tam
Nemecko sa vyznačovalo vždy obrovskou produkciou toliarov, bohaté mesta Augsburg, Bavorské a predovšetkým vďaka obrovským nálezom strieborných baní, to boli Sasko, z tej strany Kušných hôr, kde Drážďanskej mincovni, takže to je úplne zaplnené, zaplnená celá Európa tých minci, ale to je skôr v mladších obdobiach, 16., prvá polka 17., takže tu sa tie saské mince neprejavili, ale takéto krásne, napríklad toliar augsburský. Absolútne najzaujímavejšiu časť pokladu, ak odrátame z toho estetického hľadiska, krásne uhorské veľké 29-gramové toliare, sú francúzske mince. Až 28 francúzskych mincí sa našlo. Vidíte, zo širokého spektra, tu sú najstaršie mince Ludovíta 13., takzvané štvrť écu. Oni mali écu ako toliar z roku 1643 a najmladšia je z roku 1701, čiže krátko pred ukrytím pokladu sa v podstate dostala tam. To sú veľmi, veľmi špecifické tie francúzske mince a ich obeh. Tuto môžeme vidieť také, to sú už také numizmatické zaujímavosti, proste ako to obiehalo v tých početných mincovniach Uhorska, tak sa prerážali proste iné mince. Tu je tá pôvodná a tuto je cez panovníka. Takto ďalšia minca, mincovňa Rion, tam je to očko. Francúzi mali krásnu evidenciu minci. Každá mincovňa mala vlastnú skratku. Očko bol Rion, Mačko bol Paríž a každé mesto, ktoré razilo, tam malo zastúpenie. Zaujímavosťou je, vo Francúzsku pôsobilo od Ludovíta 13., Ludovíta 14., neskutočné kvantum minci. A tu som zaniesol do mapy len tie mince, tie mincovne, ktoré sú zastúpené aj v poklade Spinkový Kračian, čiže fakt môžete vidieť z celého spektra Francúzska od alsaských až po... Čiže naozaj tá problematika francúzskych mincí je veľmi zaujímavá. No a tu je, narážame na jeden veľmi zaujímavý fenomén, a to je horizont francúzskych mincí v druhej polke 17. a prvej začiatku 18. storočia. Tuto si môžete vidieť, akým spôsobom, čo je veľmi zaujímavé, sa francúzske mince k nám dostávali. Ad 1 je to prostredníctvom Osmanskej ríše, totiž vždy sme si mysleli, vždy sa riešilo, že hľadali sa nejaké cesty, ako tá minca sa dostala, vždy nejaký jeden smer sa ukazoval, ale vidíte tu rôzne spektrum, ako sa tie francúzske mince dostávali na naše územie, a to je hlavne z juhu, cez Osmanskú ríšu. Turci, Osmani milovali vždy veľké mince, hlavne francúzske, oni s nimi aj obchodovali potom. Tuto môžete, napríklad som vám vyčvrtol z juhu, jak sa postupne posúvali mince. V Ragúzi už 1656 prvá minca, v južomaďarskom mestečku Kiskörös 1671, Kecskemét prvá zmienka. Oni sa dosť ľahko identifikujú v písomných prameňoch, a to z toho dôvodu, že sa vždy označovali ako biele toliare. Biele toliare z toho dôvodu, že francúzske mince, napriek tomu, že boli menšie ako uhorské, o pár desatín gramu, boli oveľa rídzejšie. To znamená, ako náhle si pozriete francúzskú mincu oproti uhorskej, tak je krásna, taká, vyzerá ako belejšia, ako keby bola, tak oni sa označovali mince rôznymi spôsobmi v písomných prameňoch a tuto vystihli tú bielú farbu, nenazývali francúzske, ale proste biele toliare. Máme zachované významné aj platby v osmanskej armáde. Pre nás je asi najvýznamnejšia tá početných prameňoch nachádzajúce sa menšie toliarové razby 1/12. Tie sa u nás nachádzajú menej, oni to boli Petsovs a sú zaznamenané napríklad v tú osmanskom vojsku z roku 1663. Čím je to pre nás zaujímavé? V 1663 prebehla obrovská výprava cez celé Uhorsko a dostali sa až asi najhlbšie aj na územie Slovenska. Zaujímavosťou je, že vtedy ovládli aj
najvýznamnejšiu pevnosť v Nových zámkoch a v podstate tá intenzívna osmanská turecká prítomnosť vydržala tu 22 rokov, kde v roku 1685 cisárskych vytlačili generál Kapraraje, taký známejší protiosmanský biec. A to je tá známa bitka, začína sa toto známou bitkou pri Viedni 1683, potom sa posúvajú ďalej, 1685 padlo Nové zámky, tým pádom sa vyčistilo celé Uhorsko a o rok na to už 1686 dobíjajú Budín. Takže týmto spôsobom aj priamo výpravami sa dostávali osmanské mince k nám. Zaujímavosťou je práve ten druhý bod a to je povstanie Františka Rákócyho, ktoré bolo mimoriadne intenzívne, trvalo krátko, prakticky až do roku 1708 len, lebo potom už to klopítalo, už prehra bola jasná. A my poznáme, Francúzi samozrejme sa cítili byť v tej dobe výsostne ohrození Habsburskou nadvládou. A jednak Španielsku vládli Habsburgovci v strednej Európe, čiže sa dostali do takých klieští, ktoré im boli viac menej nepríjemné. A medzi tým sa rozbehla aj bitka o španielské dedičstvo, kde sa takisto angažovali a oni automaticky, aby sa dostali z tohto zovretia, tak sa pokúšali podporovať všemožne všetko, čo bolo proti Habsburské a prišlo im vhod práve toto povstanie Františka Rákócyho a ich finančné podpory. Väčšinou sa dostávali, tam to môžete vidieť, cez sever, cez Polsko, Gdansk, cez Konštantinopol a za tých skončilo to 1708, keď už zistili, že to povstanie je na nič, že už jednoznačne prehraje, tam to skončili, ale v tej dobe sa dostalo prepočte vyše 930 tisíc toliarov priamými dávkami. Neboli to len proste platby vojakov, zbrane, ale aj priamo veliteľov. Vieme napríklad o jednorazových platbách významného povstalca Berčeniho, ktorý na jednu akciu dostal 10 tisíc francúzskych toliarov. Ďalšou dôležitým bodom bola priama prítomnosť francúzskych vojakov, ktorí bojovali proti Habsburgovcom v službách Rákócyho a odhaduje sa, nie je to, ale na strane povstalcov bojovalo približne 80 francúzskych dôstojníkov a približne 1500 vojakov. A samozrejme potom štvrtá možnosť, tá je taká najnižšia, to je proste tie priame kontakty s Polskom, ktoré sme mali, hlavne ekonomické, obchodné cesty, tadiaľ smerovali aj tie aktivity, ktoré som spomínal. Takže tu môžete vidieť, ako sa tie francúzske mince rôznymi smermi, rôznymi spôsobmi dostali na území Uhorska a sú typické aj v slovenských nálezoch z toho začiatku z 18. storočia. Poznáme ich už niekoľko desiatok. Tu môžeme vidieť, keramika zatiaľ nie je zlepená, snaď bude, že rado. Takže tá keramika je zatiaľ tak zošrotovaná, tak moc sa k nej nebudem vracať. Zo pár analógií sme našli, aj Rado mi pomohol, keďže to má lepšie uhlu. Najprv tak, musí doniesť. Už aj tri sú u teba. Takže môžeme napríklad podobnú keramiku nájsť z toho Nirboniu, z krásneho pokladu, skoro 10 tisíc mincí, ukrytom 1623. Samozrejme, to ukrývanie pokladov oni neriešili, do čoho to ukrývajú. Prvé, čo im prišlo do ruky, ukryli, či je to pekná nádoba, škaredá, stará, nestará. To neriešili, to bol obyčajný obal, do ktorého to museli dať. Aj tu vidíte, a to pretrvalo dlhé obdobie, aj toto bude nejaká lokálna. Čím môže súvisieť opätovne ten historický podtext? Vychádzame vždy z toho, že snáď 85-90% pokladov je ukrytých v čase vojenských ťažení, tak snažíme sa to napasovať tak, ale samozrejme to je nezmysel, aby všetky poklady sa ukrývali len v čase vojen. Že áno. Hlavne to platí aj pre toto, pretože oblasť Žitného ostrova, ešte som ho vymedzil, bolo tom začiatkom 18. storočia nepríliš
dobrý kraj, bolo tam močariny, kadečov, to sa poriadne ani nebojovalo. Takže z toho dôvodu proste prekvapuje, že sa tam našiel takýto poklad. Jednoznačne vidíme z toho posledných mincí, ktoré sú tam 1704, že k ukrytiu došlo v tomto alebo nasledujúcom roku. Samozrejme tam moc není o čom špekulovať, hlavne tie posledné razby sú krásne. Jedným takých vojenských stretov, ktoré sa odohrali a mohli súvisieť na ukrytie pokladu, je táto menšia bitka v roku 1704 v apríli, kde významný generál Heister smerom z Komárna významnej pevnosti napadol jedným prúdom Nové zámky. Nové zámky som už spomínal, že zásadnou pevnosťou každý, kto chcel vtedy ovládnuť Horné Uhorsko, územie dnešného Slovenska, tak proste tie Nové zámky boli základom a jedna z vetiev išla smerom týmto a pri Topolníkoch, tuto môžete vidieť vzdialenosť pokladu, v apríli 1704 došlo k stretu asi 1500 vojakov. Je to taký priemerný stret vtedajšej vojny. Samozrejme, nechcem povedať, že ukrytie toho pokladu súvisí, bol ukrytý 28.4.1704, fabulovať nebudeme, ale jednoznačne súvisí s týmito aktivitami povstalcov a kade koho. Ďalšie by som rád ukázal takú zaujímavosť a to oblasti Žitného ostrova. Toto sa mi podarilo zozbierať poklady ukryté len tom krátkom časovom úseku 1703-1711. Tu môžete vidieť, ako intenzívne pôsobí na tie veľké vojenské operácie, drvivé vojenské operácie, ako súvisia s ukladaním pokladov. Poznáme vyše 100 nálezov mincí. Samozrejme, tu sú aj ojedinelé nálezy ukrytých v rokoch 1703-1711. Tuto môžete vidieť taký zaujímavý jav, proste a to ten, že väčšina povstaní 17. začiatkom 18. storočia bola vyprovokovaná sedmohradskými kniežatami a išli týmto smerom. A vidíte, samozrejme základom bolo dobiť západné Slovensko a hlavné mesto Bratislavu v tedajšej dobe, čiže väčšina vojenských ťažení išla týmto smerom. A tu môžete vidieť to ukladanie pokladov alebo týmto. Takže tu môžete vidieť, ako krásne tie poklady vypovedajú o tomto období. A tu nám môžete vidieť, že naozaj ten Žitný ostrov, ako keby bol málo aktívny v tej dobe, poznáme v podstate len dva poklady a jeden aj z toho, tie dva sú proste vstupné, nie sú priamo nejakého centra Žitného ostrova, ale vstupné od Bratislavy. Čiže naozaj tie poklady minci sú význačné. Tuto musím povedať, že som spomínal, sú aj ojedinelé nálezy, nielen veľké poklady a jednotlivé mince. Tie sa ťažšie datujú, že áno. To je obeh minci, ako sme videli, aj 80, 100 rokov. V prípade zlatých minci obiehali aj 300 rokov. Nebol vtedy problém. Ale Rákovci v roku 1703-4 pristúpil k razbe tzv. Medených minci, ale to sú tzv. Prvé kreditné peniaze, nekryté žiadnym zlatým kovom. Financoval to svojich obrovských majetkov, ktoré mal Rákociovských. A samozrejme, to bolo celé založené len na prísľube toho, že on rastie medené mince, keď vyhraje vojnu, zamení za strieborné, čo plávalo totálne na vode, že áno. A preto tie mince obiehali prakticky do roku 1708, čiže už po roku 1708 vôbec sa neobiehajú, boli zahadzované, máme záznamy, jak sa s nimi vojaci ohadzovali v Nitre na námestí, lebo nemali žiadnu cenu, došlo ich k devalvácii, okrem jednopoltúr. Čiže sú dôležitým datovacím prostriedkom, naozaj po polnockom sneme 1708 končia. V 1708 dostali povstalci na frak pri Trenčíne, tým pádom to ide celé dolu kopcom, no bolo len otázka časov, kedy tú vojnu prehrajú. Preto aj z toho jadra som to nerozdeľoval. Najviac pokladov je z tej prvej fázy povstania do roku 1708-9.
A toto zrodilo aj Juraja Janošíka. Všetci plienili. No. Opätovne obľúbené prepočítavanie, proste aby sme mali predstavu, čo ten poklad v podstate znamenal, tak tu si to môžete vypočítať. Máme našťastie veľmi krásne zachovaný aj pomery tých francúzskych mincí, kým európske toliare, tie kvalitnejšie, to každá bola iná, a uhorské obiehali za 240 denárov, tak tie francúzske, keďže boli ľahšie, tak obiehali za 210 denárov. A tam je zaujímavá sklada, že proste to máme záznamy z celého územia Uhorska, či z juhu, alebo zo severu od nás, tak naozaj oni si celé to povstanie zachovávali stabilný kurz 210 denárov. Víte, ak to prerátame na tie najmenšie mince denáre, čo sa najviac využívali na platby, tak to bolo až 35 tisíc denárov, čiže tam môžete vidieť, že čo to bolo. Viac vína sa dalo za to kúpiť, jedno za ten likavický poklad trikrát. Tam môžete vidieť zbranie, koľko sa dalo. A hlavne tí najchudobnejší ľudia, ktorí fungovali, tí tovariši, nádenníci, tam máme zachované krásne denné ich platby, tak pre nich to bola neuveriteľná suma, ale jednoznačne tento poklad nemohol vlastniť nejaký obyčajnejší človek, ale aspoň niečo vyššie. Samozrejme, už môžeme len špekulovať, že kto to mohol byť, ale určite to nebol nejaký jednoducho chudobný človek. Takže toľko z mojej strany. Dúfam, že som vás neznil. Ďakujeme za veľmi zaujímavú prezentáciu a prednášku a množstvo informácií pre nás nenumizmatikov. Takže otváram priestor na diskusiu. Takže nech sa páči. Áno? Tam bolo skočiť Marek v tom poslednom úplne. 15 grajciára. 90 česky. Ja by zaujímalo ešte, prečo Madonna s dieťaťom sa začala objavovať na tých... No, lebo to bolo ako jedna z hlavných patrónov Uhorska. To ona sa potom zaviedla. V podstate to... Uhorská, Matúš Čák je to... No, za Matúša Čáka to nebolo. To bolo až od roku 1460. Osem, to už bol 130 rokov mŕtvy. Áno, to pán sa hlasí. Tam si uvádzal jeden denár z Budína, ktorý mal namiesto Madony dvojkríž. Áno. Aký vzťah má ten dvojkríž v tom Budínu? No žiadny, to sa nevzťahovalo k mestu, ale celému Uhorsku. Ten dvojkríž, to je možno tých národnejšie zmýšľajúcich ľudí sa dotknem, ale naozaj ten dvojkríž nebol, ako netýkal sa územia Slovenska, ničoho. To bol regulárny uhorský znak proste, ktorý je zavedený. Prvýkrát napríklad na minciach sa objavuje v 13. storočí už za Bela IV. Tuto pán sa hlasil predu. Či sa môžem opýtať aj zo staršieho obdobia pred Veľkou Moravou, čím sa tu platilo na našom území? Stavbe sa 300 rokov pred Veľkou Moravou. Ak máte na mysli mince, tak ničím. Áno, ničím. Občas sem prenikli byzantské mince, hlavne v tom staršom období Huní a tak, takže to veľmi malinko avári dostávali za svoje služby, lebo sa nechali najímať, aj zmiešaný avarsko-slovanský sa nechali najímať proste za Byzanciu. Byzancia mala istý čas problémy, bo museli bojovať na východe a tu. Takže sa najímali a oni ich platili potom peniazme, ale tuto nemali hodnotu finančnú, obehovú, ale hodnotu drahého kovu. Lebo Sasanovci, to boli sasanské mince, napríklad z časti sa sem dostávali a tie boli krásne, obrovské mince už v 6. 7. storočí, ktoré mali 95% striebra. Ja sa spýtam, ten výkonný kráčov si spomínal tých Francúzov, dôstojníkov a tých pešiakov. Nemôže to súvisieť s tým, že by to teoreticky mohli mať nejaký majetok nejakého žoldnera? No, bol, to som hovoril, že to je ten jeden z úvodov, aj, že aj oni to dovláčili sem. Ale etablovalo sa to, hospodársky sa to využívalo, bol stanovený kurz týchto mincí. A objavujú sa, povedzme, aj mimo pokladov tie francúzske mince relatívne častejšie v tomto období, alebo nie?
Áno. Čiže nebola to úplná totálna rarita. No úplne totálna nie, ale vyskytuje sa to aj v okolitých krajinách, ale tam nesúvisia už rákoci, že áno, napríklad to je nejaký iný hospodársky fenomén. V Čechách sú, v Polsku sa objavujú a oni potom nekončia v tom 1711, ale obiehajú ďalej ešte do polky 18. aj druhej polky 18. sem tam. A boli tí žoldnieri tak dobre platení, že by to mohol byť teoretické majetok jedné, alebo to je dosť veľká suma? No hlavne by to nenosil so sebou, no. Niekoľko storočí to bolo, nie? Tak nie, ale treba možno... Teoreticky aj, mohol byť, veď oni, dostávali, oni dôstojníci a títo dostávali dobré financie. Vy ste to možno aj dobre pomenovali, neviem, či zámerne, alebo len takým prerýknutím, že či to boli poklady alebo pokrady. No, však áno. To si treba uvedomiť, že v tej dobe za jednu stotinu tej sumy vás zabili, takže nebol problém. No aj pri tých prepočtoch, tam keď ste mali, že ja neviem, 2,7 roka, ale to ste rátali akože na 365 dní, hej? Ale nie na pracovných, lebo nie všetky zase... Platbu? Áno, na dní. No, na dní. Oni nerozlišovali moc vtedy. Oni nemali tieto sociálne výhody, čo máme. Ale cez sviatky cirkevné sa nepracovalo. A tých bolo minimum. Tých bolo aj niekoľko desiatok možno. No, ne. Ale to som sa chcel spýtať, že Kremnická mincovňa mala monogram Káčko a Košická potom aký? C, Kasovia. No. Oni to prevzali nielen z týchto pôvodných, ale aj z tých latinských názvov. Takže... A tie francúzske mince tam, ako boli to vyčíslovanie, tie livre, to boli akoby nejaké podielové? Fúha, tam úplne iné prepočty boli vo Francúzsku, takže pochopiť tie prepočty, ja som rád, že to viem prepočítať na uhorské mince, takže už prepočítavať to v samotnom Francúzsku na francúzske, kde boli sousy, livre a potom sa to menilo, je fakt problematické. Ja som rád, že naozaj ten toliar je jasne stanovený v Uhorsku na 210 denárov a to je pre mňa alfa. To nie je štvrť eku alebo... A nie, áno, nie. Boli ešte potom 1-12 dní. Čo tam boli aj tie preražby, tí francúzskí minci, do 14. on to robil účelovo. Skôr sa menej vyskytujú nepreražané, lebo on počas života sa ľúbil, vydal dekret, že stiahnu sa všetky mince, oni sa popreražajú. A jedna z tých preražaných, ak by si tam zoomol, tak má 8 eliek, to je eku za 8 libres. No. V podstate je preražaná a oni sú tam s tými palmami a podobne, ale v podstate eku bolo potom už neskôr 8 libres. Čiže tam som pochopil, že ten francúzsky toliar mal nižšiu hodnotu ako ten uhorský. Áno. A keď vravíte, že gramáž bolo len o niekoľko desiatok, desatín teda gramu nižšia. Nie, 26 gramov a 917 tisíc meridios. Treba si uvedomiť aj ďalšiu... Ale meridios bola vyššia, čiže... Treba si uvedomiť aj ďalšiu... ...toho striebra bol... Ďalšiu ekonomickú vec a to je, že sa umelo niektoré mince nadhodnocovali a umelo podhodnocovali, aby mali lepší obeh pre toho eminenta, ktorému to vyhovovalo. To boli také zákulisné ťahy. Turci to napríklad vedeli, oni došli s menej kvalitnými mincami, akče, a zrazu jedno akče boli 2 denáre a to totálne akože jeden denár z toho išiel úplne mimo. A oni naopak potom zaviedli dane, chceli ich v uhorských minciach, nie osmanských, a už na to celé sa doplácalo. A počítavali to svojimi? Svojimi, jo. Vždy sa počítalo na akče. V každom zázname osmanskom máte akče, ale reálne platby boli úplne niečo inom. Keď ste ešte spomínali, že tá, ako keby, že doba platnosti tých mincí, bolo to nejako formálne obmedzované, alebo to bolo len proste do dožitia, ako keby? Viac menej, pri niektorých bolo aj dožitie, pri týchto francúzskych, potom sa to celé zmenila, celá ekonomika na inom základe to bolo, ale napríklad pri tých zlatých nebol dôvod, lebo sa 300-400 rokov v podstate razilo v jednej kvalite, čiže tá minca z 15. storočia v podstate v tom 17. mala zhruba rovnakú hodnotu, čiže nebolo
dôvod ju nejak... Myslím, stredoveké je strieborné napríklad, že... Áno, stredoveké, ono ako kedy, niekedy tomu panovníkovi to zavádzalo vo svojich ekonomických veciach, tak jedným nariadením to zakázal, ešte chvíľu to obiehalo, ale potom už to nejako dožívalo, lebo medzi ľuďmi... No, čo, potom, štát to vykupoval? Áno, potom sa dalo nariadenie, že to štát stiahol z obehu, dávalo sa to do najväčších mincovní, týchto treba do Kremnice, aj tie mince, ktoré vidíte, môžu byť zo staršieho, alebo potom z tzv. Pagamentu. To sa kupovalo z celého Uhorska, zo zahraničia, sa kupovali proste striebro, meď a takéto a prerážalo sa to na mince. Napríklad Budinská mincovňa, Kremnická je logická, lebo v Banskej Štiavnici je veľa striebra, v Kremnici bolo veľa zlata, takže tam vznikla mincovňa, ale niektoré mincovne, ako napríklad Budín alebo Praská, tam sú proste ložiská ďaleko a tam každé zmincované striebro na mincu sa muselo odniekal dovážať. A to bol aj ten pagament. To sa volalo pagament. To sa robili nejaké rozbory chemické? Že... Robili, ale na veľa nedochádzame z toho jedného prozaického dôvodu, že stredoveké mince sú strašne nehomogénne. My síce z vládnych nariadení vieme, že tá minca má ako z 50%, lebo sa to zachovalo. Našťastie v tom stredoveku boli logické zákony, dali takýto zákon a tam bolo jasne napísané, druhá vec, či platilo. Ale oni proste ako náhle vyrazili mincu, nerazila sa minca od kusu. To sú tie hmotnostné jednotky, marky, hrivny. Oni to fungovali na tej báze, že zliali striebro, istý pomer medí, ktorý mali stanovený do tej marky, to je tých 245 gramov, a z toho oni vyrazili 500 mincí. Takto to fungovalo. A neprihliadali na ako z jednej mince. A potom ešte robili také ťahy, a to je typické pre to 15. storočie, preto sú, aj tam vidíte, krásne strieborné mince, takzvané mince sa belili, keďže vedeli, že niektoré z nich budú škarečie, meď na nich bude, takže ešte špeciálne sa nanašala vrstva striebra na mincu. Čiže ak spravíte analýzu z mince, ktorá má mať 50 a má zrazu na povrchu 75-80, čiže celé je to zle. Dobre, tuto pán sa hlásil, nech zmeníme trošku. Pre mňa bola tá prednáška aj táto diskusia o to zaujímavejšia, že ste to hovorili v tých súvislostiach historických, spoločenských, ekonomických a ďalších. Chcel by som sa opýtať a bol by som veľmi zvedavý na váš názor, keď sa Biatek ako zobral pred tými 30 rokmi ako do loga centrálnej banky. Čiže z tohto pohľadu, či to bolo, nechcem povedať, či náležité, nenáležité, ale skrátka, či by ste takúto úvahu vedeli urobiť. No ja som rád, že sa zobral. Ja som rád, že sa zobral. Predstav niekde v prvom storočí. No jedna z prvých úžasných, mimoriadne kvalitných mincí, ktorá sa tu razila, symbolizovala už v prvom storočí brutálnu ekonomiku Bratislavy a okolia. Povedzme si na rovinu, ten symbol je totálne apolitický. Áno, apolitický, na to sa nikto nemôže uraziť, že áno. A navyše ešte nálezy nejaké boli aj na tom mieste stavby. Áno, kúsok pár metrov. Tam na meste Slobody, vlastne, čiže niekoľko to môže. Do 100 metrov, no, takže tam je na meste Slobody. Odtiaľ sú tri poklady vlastne Biatekov. Je aj zo Žilinskej, čiže ešte aj z druhej strany Národnej banky, to je tiež 50 metrov. Čiže naozaj okolo tej Národnej banky sú samé nálezy. Sa predpokladá akože remeselnická osada, ale veľmi o tom nevieme, pretože tých výskumov tam nebolo veľa. Boli len v 50. rokoch, pani doktorka Kráskovská tam robila výskum, nejaké pece. Čiastke, ale tá koncentrácia tých keľských pokladov je tam v podstate najvyššia zásah. Na tak už malo z toho, toho pozitívneho hľadiska som sa to pýtal. Ja by som ešte k tomu chcel dodať, že keď sa vyberal ten motív na ten, na toho, on je len taký ako voľne, lebo tam bol pokus skrížiť to s tým. Aby som vás predstavil, pán Buša bol pri zrode slovenskej meny, čiže priamo, takže máte to tu v MBS-ke. S tou veľkou Moravou, s tým Sokolníkom. Ale no, podľa mňa to nie je veľmi vydarené, ale ako ten motív v každom prípade áno, ale v tom čase sa uvažovalo, že centrála tej Národnej banky
že sa presunie z tej budovy na Štúrovej, kde bola vtedy, lebo tá budova bola malá, a dostala tá banka tú budovu dnešného ministerstva kultúry na Stalinovom námestí, no na námestí SMP. A Tatra banka bývala a v Tatra banke práve pri kopaní základov sa našiel jeden z tých veľkých piatek. Prvá kamená stavba banky na, na Slovensku v tom čase a hneď tam naši poklad biatekov. Tatra banka, to je dnešná budova ministerstva kultúry. Viceguvernéra Tkáča vtedy, keď rokoval. Čiže ten symbol bol naozaj, myslím, že veľmi rozumný. Potom nechal ako razy až doteraz, takže a dokonca som tam aj dozval aj povedal. Ďakujem veľmi pekne. No áno, nech sa páči. Ešte som sa chcel spýtať k tým prepočtom tých hodnôt, hlavne pri tých stredovekých minciach. Rozumiem, že ono to nie je jednoduché a veľmi náročné, lebo a nemôže sa to akoby nominálne prepočítavať, že 4000 denárov stal kôň. A všade inde. Ale tak myslím, že oproti cene koňa v súčasnosti, lebo to je skôr o tom, že čo ten kôň znamenal. Hej, a kôň bolo luxusné. Či je to luxusné, alebo dokonca, že kôň zbrojí. Preto boli najdrahšie kôň. Máte rozdiel každého kôňa, máte rozdiel vojnového kôňa, máte rozdiel obyčajného nejakého krejka. Čiže aj to sa nedá úplne zakoždiel. To som chcel povedať, že taký vojenský kôň aj pri tých pancieroch. To je hodnota tanku možno. Máte za 1000 fenigov ten pancier, ale aj za 6000, keď to robili nejaké šlachticovi, takže samozrejme, tak jak aj auta, teraz jedno stojí 100 tisíc, druhé 20. No, uvádza, ale pri tom poslednom poklade ste Pinkovi Kračian kordy, šable, čiže aj to máte bežnú výzbroj a potom máte šlachticov luxusnú, a to sú samozrejme aj v súčasnosti trošku ako hovoriť o tých autách, je rozdiel Trabanta, je rozdiel Mercedes, hej, alebo aspoň bol. čiže a ešte napríklad k tomu koňu, v podstate odkedy človek používa koňa, aj kôň istým spôsobom symbolom statusu. Aj u tých Keltov prakticky na každej minci bol kôň a my máme rôzne súčasti konských postrojov z tej doby latinskej. Kôň bol vždy veľký majetok a to isté platilo v stredoveku, v novoveku, v podstate doteraz závodné kôň, aj keď už tá funkcia trošku inom. Je to, alebo ceny domov. V 15. storočí ceny domov v centre Bratislavy a na kraji Bratislavy, to je skoro polovičná cena. To je fakt taký rozdiel, že... Na kraji myslíte za hradbami? Áno, za úplne náraču treba niečo tesne za, ale nie. Takže dobre, tam aj... Ak je ešte priestor na nejakých pár otázok a potom budeme pomaly končiť. By som sa opýtal možno troška mimo na ten pamiatkový úrad. Ste hovorili o tom nahlásení tých pokladov a teda prišli pamiatkového úradu, aby to odborne vyzdvihli. K tomu možno také nejaké praktickejšie informácie pre ľudí, dajme tomu, že je sviatok alebo je víkend a človek zavolá na pamiatkový úrad, že niečo našiel, neviem, či tam zvíhajú vtedy, že ako to vlastne funguje v takýchto rôznych situáciách. To je individuálne. Poviem ja, lebo asi to je najlepšie. Zástupky jeho pamiatkového úradu. Som to aj mieril. Všetky poklady idú cez Peťu. Takže všetky tieto úradu je ona. Ideálna partnerka. Jednak je rozdiel, teda, keď niečo nájdete, tak základ je nevyberať hneď všetko. Podľa zákona je to vlastne tak dané, že treba to ohlásiť na príslušný krajský pamiatkový úrad a aby prišiel archeológ, to zdokumentoval, vybral. Ale nie vždy je to možné a nie vždy je to, sa to aj, je to aj potrebné, pretože niektorí ľudia nahlasujú aj keramiku, ktorú nájdú napríklad na hrade, ale to všetci vieme, že je hrad, používal sa tam keramika, takže je tam, sú tam nálezy, ktoré vôbec netreba odtiaľ vyberať, je to súčasť toho náleziska. Takže pokiaľ je to niečo také bežné, takže to tam necháme. Ale pokiaľ sú to také veci ako naozaj že vynimočné, ktoré by mohol niekto druhý ukradnúť, ako nájdete poklad minci alebo nejaký bronzový predmet, ale dôležité, že to nájdete náhodne. Že nikto tam nebehá s detektorom alebo s rýlom a nevykopáva. Takže keď ste na prechádzke a uvidíte niečo, napríklad v tom vývrate stromu, pokiaľ je to pracovný deň, tak volajte najlepšie na krajský pamiatkový úrad. Pokiaľ je to víkend alebo teda mimo pracovnej doby, je to možné aj zobrať.
pokiaľ jedna vec, môžete to zamaskovať a zavolať počas pracovnej doby, zavolať tam toho archeológa. Pokiaľ je to také miesto, že je to mimo nejaké... Lebo je to jednoduchšie, keď je to v odbore, tak tam nikto nie, tak to zakrieme, ale hej, keď je to pod lesom... Ale v podstate sú výnimky, že keď je to naozaj ohrozené, že je to frekventovaná turistická cesta alebo niečo také, tak môžete to aj vybrať. Ale vlastne treba to zdokumentovať tak, ako sa dá, čo ako najlepšie viete. Takže dôležitá je poloha. V dnešnej dobe každý má smartfón, takže zobrať súradnice tej polohy alebo to miesto nejako označiť, aby ste sa tam potom vedeli vrátiť s archeológom presne na to miesto. A vlastne hneď najlepšie na prvý pracovný deň alebo do dvoch pracovných dní to vlastne treba ohlasiť. Ja ak môžem doplniť Petru, ale keďže žijeme v dobe sociálnych sietí, tak k nejakému archeológovi sa dopátrate relatívne rýchlo a väčšina archeológov tú prácu berie naozaj vážne a v podstate víkend, nevíkend sú schopní aj tie likávka v podstate sa riešila podobným spôsobom, že kolega na tých formách v podstate okamžite reagoval, lebo ako sa cez sociálne siete dostala informácia a tuším sobotu večer to tam hneď išli riešiť. Čiže aj s kolegyňou z Oravského mám taký dojem múzea. Barborov do asi, čiže ono v podstate je aj toto cesta, takže... A ďalšia vec, ak je to, ako si hovoril, mimo nejakých turistických trás, tak keď to tam vydržalo pár sto rokov a niekto tu náhodou, tak asi sa tam zrovna zapalí, nikto nedostane, ale sú to riešiteľné veci v každom prípade. A keď sa nám chce, tak aj cez víkend. Pukanec sme vyriešili aj cez víkend poklad, takže... Dobre, a vlastne potom, keď to budete hlásiť archeológovi, pamiatkárovi, tak sa nezlaknite, on vlastne sa snaží overiť, či ten človek neklame, lebo sú rôzni ľudia, niektorí sa snažia na tom vyrižovať tým, že vlastne štát aj podľa zákona vlastne ten, kto to objaví náhodne a odúzda to štátu, tak ako sa má, tak vlastne má nárok na odmenu a to je 100% hodnoty. Takže preto aj tie vysoké sumy, ale vlastne preto je dôležité, že ten archeológ toho človeka jednak vyspovedá a vyobracia, že či naozaj sa to tak stalo a ešte spolu idú pozrieť tú lokalitu. Myslíte tú náhodnosť? Hej, áno, áno, tá náhodnosť, či to bolo naozaj na tom mieste. Keď to nie je náhodné, tak potom nedostáva nič? Nie. Trestný čin. Tak to je, áno, to je zase trestný čin. Alebo niekedy sa tá odmena môže znižovať, že pokiaľ ten človek to drží mesiac u seba doma, alebo rok, alebo dlhšie, tak vtedy sa tá odmena zniží, nejaká sa mu dá. Teda to sa samozrejme posudzuje, ale dôležité je, že to odovzdá. Základ je odovzdať tie veci. Lebo nám unikajú nielen tie predmety, ale tie informácie práve z toho náleziska, čo tam bolo, nebolo. Textíliu sme videli napríklad, ktorá sa nezachovala úplne bežne. A samozrejme aj ďalšie organické látky. Tuto pán sa hlási, nech sa páči. Je to zdaňované? Dostala som to odmenu. My odmenu nedostaneme. Tak... Tie sumy, čo ste uvádzali, boli čistý príjem alebo predzdanie? Čistý príjem. Teda to, čo dostali. To, čo im určil súdny znalci. Tam pán sa hlási za ruku. Jedna taká vec, že nie je čas, aby štát povedal, že dobre budeme tolerovať detektoristov práve kvôli tomu, aby sa tam zachovali tie nálezové. To rozbije všetko. To je tak komplikované. Lebo sa z tých krajinách funguje. Ja by som skôr povedal tak, že ako môžu detektorovať, alebo mohli by detektorovať, ale na základe povolenia archeológov, pamiatkárov a tak ďalej, že vytýčí si lokalitu a kto chce, tak nech si tam hľadá. Je to širšia problematika, možno raz urobíme aj kaviareň k tejto téme. Ako ľudia z kruhov hľadačov veľmi radi a často vlastne argumentujú práve anglosaskými krajinami, ale anglosaské krajiny majú väčšinou 400 rokov fungujúce zákony, kde sú tie pravidlá jasné a povedzme si na rovinu, aj tam je to o tom konkrétnom človeku. Majú tam iný zákon, istý podiel znalec dostáva nálezca, vlastník pôdy. Je to komplikovanejší proste proces. U nás to tak zatiaľ nefunguje, ale koniec koncov možnosť spolupráce v rámci archeologických prieskumov a výskumov existuje s nami profesionálmi. Poviem to takto, ani doktor amatér nemôže operovať, lebo na to nemám vzdelanie. Nám nejde len o tie predmety, ale ide o tie súvislosti. Takže, lebo, hej, no.
Ale hovorím, možno urobíme práve v tejto možné, téme nejakú... 10-15 tisíc ľudí sa vypustilo... To nejde. A vysalo celú krajinu. To je, už aj tak vysatá. To je jednoducho... Dobre, pardon, ale dáme priestor pre posledné otázky, lebo naozaj čas beží. Môžem ešte sa spýtať tam, ako ste popisovali cesty tých francúzskych peňazí? To je spisovných prameňov? Áno, spisovných. A zapíte nekonkrétne. Spisovných, áno. Tam sú veľmi pekne zachované písomné pramene. Tam sú už aj priamo Rákóciho listy. Všetko je už pekne, krásne. Maďari, to je ich srdcovka. Oni sú to, že tie peniaze išli cez Gdaňsk a podobne. Že tou cestou sa dostali. Áno, to je áno. A potom ešte v tej mape zo stredoveku, toho pokladu z banky, ako ste tam mali tie územia tých oligarchov stredoveky, pri Petrovi Peteňovi ste mali tam, že stredisko panstva boli Sečovce? Áno. Tak bolo aké sú? Viete čo, ja k nemu veľa neviem, pravdu povedia. Pardon, pani, preruším vás v kuloároch. Ďakujem za pozornosť, ďakujem Marekovi. A ešte do budúcna, o mesiac 17. mája, opäť v stredu o 17. budeme mať ďalšiu archeologickú kaviareň. Téma bude istým spôsobom podobná. Pôjde o poklady z doby bronzovej, zároveň výrazne iná. Prednášať bude náš kolega doktor Juraj Bartík, odborník a špecialista na dobu bronzovú, takže myslím, že sa máte opäť na čo tešiť, aj keď nie v exaktných číslach a hodnotách, ale zase to bude možno po takým trošku rúškom tajomstva, takže ste opäť srdečne vítaní a budeme sa tešiť na vašu účasť. Takže ešte raz ďakujem vám, ďakujem Marekovi.